Čaute, moje meno je Patrik Popelič, ja som prevádzkovateľ e-shopu Trajší folie a dneska som si pre vás pripravil nové video, kde by som vám predstavil novinky, ktoré sme zaradili do našej ponuky. Vítajte teda opäť pri ďalšom videu a predstavíme si teda dneska produkty od Kochemie, ktoré sme zaradili do našej ponuky na základe toho, že nás dopytovali niektorí zákazníci na túto chémiu. Radi ju používajú, či už vo svojich umývárkach alebo aj ako hobby produkty. V podstate sú už obľúbené. Kochemie je nemecký výrobca autokozmetiky, je známy svojím v podstate väčším objemom a dobrý pomer cena a výkon v podstate za ten objem, čo dostanete. Zároveň väčšina z týchto produktov sa dá riediť, to znamená, že sú koncentrované, čiže vydržia vám na veľmi dlhú dobu, preto sú aj také obľúbené. Takže poďme si ich postupne predstaviť a zároveň máme tu ešte potom ďalšie produkty, ktoré si predstavíme hneď potom. Poďme v podstate takto si to nejak predstaviť postupne. Produkty máte rozdelené či už farebne, podľa toho, na čo sú určené. Či sú určené na nejaké odstraňovanie, respektíve chemickú dekontamináciu, odstraňovanie nejakého asfaltu, živice, potom umývanie, čiže nejaké šampóny, aktívne peny, potom do interiéru nejaké v podstate či už na plasty, na rože alebo tak. Čiže sú rozdelené farebne, zároveň na obale máte väčšinou napísané pri tom produkte jeho pH, čiže či je kyslé, zasadité, neutrálne. Môžeme teda začať s týmto Reactive Rust Removerom, čo je odstraňovač vzdušnej hrdze. Klasika pri chemickej dekontaminácii, v podstate odstraňuje tú vzdušnú hrdzu, nastriekate na lak počas umývania, čiže ako umývate svoje auto, tak už keď máte po aplikovaní vlastne šampónu vyčistené auto, v podstate môže byť mokré, ale možno je lepšie suché, aby vám tak nestekal potom ten produkt, lebo sa potom zreaguje s tou vodou, čiže je lepšie, keď máte auto suché, vtedy ho nastriekať. Tento Reactive Rust Remover je k tomu aj takýto napeňovač, respektíve rozprašovač, pardon. Čiže nastriekate na auto, dáte tomu chvíľku, ono to zreaguje, zčervená to, vidno to hlavne na bielých autách, ale samozrejme na vzdušnú hrdzu. V podstate sú to čiastočky, kovové čiastočky z brzd, ktoré vám odletujú a zapichujú sa do laku. Čiže väčšinou to cítiť aj na dotyk, že je taký drsný ten lak a po chemickej dekontaminácii cítite, že je taký hladší. A hlavne ešte keď následne spravíte mechanickú dekontamináciu, tak potom je už úplne hladký po tom klejovaní. No, ale späť ku produktu pH 7,5, čiže v podstate taký neutrálny produkt. Zreaguje, zčervená, odstráni, následne umiete, zotriete vlastne a máte v podstate dekontaminovaný, chemicky dekontaminovaný lak. Zároveň, ak sme pri chemickej dekontaminácii, tak určite netreba zabúdať aj na T-washe. V podstate je to produkt, ktorý odstraňuje asfalt a v podstate aj bitumen, ale používa sa primárne na odstraňovanie asfaltu, čiže čierne čiastočky, ktoré sa vám, či už keď robia niekde novú cestu, opäť vidno to najviac na bielých autách, hneď máte také čierne čiastočky, ktoré neviete umyť pri bežnom umývaní, ale musíte použiť presne nejaký odstraňovač asfaltu, ktorý rozpúšťa vlastne ten asfalt. Opäť nastriekate na auto, rozpustiť, zotrieť mikrovláknom alebo oplachnúť, niekedy stačí oplach. Ak máte napríklad ešte zvyšky lepidla, takisto alebo živicu, tak tu máme Eulex, čiže EU označovaný, ale volá sa aj Eulex. Je to proste produkt, ktorý vám rozpustí to lepidlo, či už zvyšky lepidla po fóliách, alebo keď vám nakvapka živica zo stromov, alebo v podstate nejaké také lepkavé škvrny, v podstate tak na to je dobrý Eulex. Dobre, potom tu máme GS-ko, Green Star, je to v podstate niečo na štýl APCčka, čiže riedi sa, je to koncentrovaný prípravok. Znova v podstate riedenie máte napísané vždycky v popise, či už nášho produktu na stránke, alebo aj na produkte na zadnej strane. Riedi sa v podstate s vodou
použiť podľa toho, aké máte znečistenie. Keď máte silné znečistenie, silnejší koncentrát je potrebný, keď máte slabšie znečistenie, slabší koncentrát vám stačí. Máme tu Polestar, ďalší produkt pH 7, ešte pri GS-ku Greenstar som tam bol spomenúť, je to zasaditejšie pH, ale tým, že sa riedi s vodou, tak to pH v podstate klesá. Potom Polestar má pH 7, to znamená, že má neutrálne pH a je určený v podstate na čistenie kože, alkantary a textílie. V závislosti samozrejme od riedenia, ako nariedite ten produkt, tak podľa toho, respektíve na čo to potrebujete, tak podľa toho si nariedujete produkt. Polestar je teda univerzálnejší produkt, viete ho použiť teda na 3 rôzne látky v interiéri, čo nie je také bežné, lebo väčšinou máte určené produkty či už na kožu samostatne, či na alkantaru. U ostatných výrobcov to väčšinou tak je, že máte na každú z tých typov látok v podstate nejaký iný produkt. Tu viete použiť jeden, čože je opäť výhoda. A zase v litrovom balení, čiže vydrží vám dlhšie. Dobre, tieto sme si prešli, máme tu ešte Metal Polish. Metal Polish klasika v podstate na leštenie kovov, kovových častí, chromových častí. Viete to použiť či už na výfuky, napríklad keď sú také zašle zaoxidované, nanesiete to buď na nejaký filcový pad alebo na nejaké mikrovlákno, pošúchať, vyčistiť a máte opäť pekný lesk na tej chromovej, respektíve kovovej časti. Quick Finish, v podstate klasický detailer, rýchly detailer na záver po umytí, alebo keď máte len auto tak relatívne nedávno umyté a potrebujete ho len utrieť od prachu, nastriekate, neobsahuje silikóny, takže v podstate taký klasický rýchly detailer. Opäť litrové balenie, podobne ako pri ostatných produktoch. Protector Wax, ďalší produkt 4,5 pH, to znamená je trošku kyslejší. Je to ochranný konzervačný vosk, riedi sa s vodou, nastrieka sa vlastne po umytí auta, riedi sa s vodou, nastriekate ho na auto a v podstate potom ho opláchnete takisto s vodou a máte auto chránené na niekoľko mesiacov. Čiže tiež veľmi obľúbený produkt, hlavne kvôli jeho rýchlej aplikácii a relatívne dobrý koncentrát, čiže viete si ho nariadiť s vodou, opäť vám vydrží dlho, čiže pomer cena výkon. Super. Gumifix do interiéru na plastové časti, či už gumové, už z názvu, hej, Gumifix, takže rohože, výhoda je, nešmýka sa non-slip, to znamená, že je protišmikový kvázi, respektíve neobsahuje také látky, lebo niektoré produkty, ktoré dáte na gumové časti, na gumové rohože, môže sa vám potom šmykať a nie je to vôbec bezpečné, lebo keď sa vám šmyká tá gumová rohožka pod nohami, pod pedálmi, tak môže to byť fakt nebezpečné, takže toto je výhoda Gumifixu, preto je aj obľúbený, taktiež v interiéri pekne proste vám oživíte gumené časti alebo plastové a pekne ich aj oživí, čiže zvýrazní tú farbu. Leather Star, klasika nejaká taká v tom, že oživuje, už z názvu je jasné, že je to na kožu a je to v podstate ako keby nejaký krém alebo nejaký kondicionér na tú kožu, čiže po vyčistení, keď použijete Polestar, následne používate Leather Star na to, aby ste vlastne tak tú kožu zmäkčili, navlhčili ju, ona v podstate vpije ten produkt a tým pádom sa jednak predĺžuje životnosť tej kože, nepopraská vám tak skoro, čiže kto sa stará o kožu, respektíve my odporúčame každému, čo má kožené poťahy, aby sa o nich staral a používal aspoň 2-krát v roku, tú kožu poriadne hĺbkovo vyčistil a následne používať ten Leather Star produkt na kožu. Opäť litrové balenie, vydržím vám nadol, podobne ako pri všetkých týchto produktoch. Topstar, na plastové časti, semimatný snad, to znamená interiérové plasty, Gumifix používame na gumené časti, Topstar na plastové časti a keď chceme taký semimatný vzhľad, jednak to zvýrazní, opäť je matné, dajem nejakú UV ochranu, čiže opäť krajší interiér, prevoňaný
a zároveň je aj vzhľadovo taký novší a je chránený. Autošampón, bežný šampón pH 9, to znamená trošku kyslejší, riedite ho s vodou, tak ako každý šampón na bežné umývanie, trošku je lepší ako klasický pH neutrálny tým pádom. Gentle Snow Foam, v podstate GFX alebo GSF, v podstate to sú veľmi podobné produkty, tento má pH 8, tento má pH 7, toto bola nejaká Xmas edícia vianočná, ale ešte stále je v ponuke, takže v podstate je to bežná aktívna pena, ktorú nariedite s vodou pred umývaním autošampónom, tak najprv aplikujete teda aktívnu penu, s ktorou opláchnete to auto a rozpustí tú špinu, necháte ho zhruba 5 minút pôsobiť, tá špina, hrubá špina v podstate, tak tá zvlhne a trošku stečie a potom následne opláchnete s kvapkou. Dobre, toto sú v podstate také prvé produkty, ktoré sme si naskladnili. Samozrejme, my chceme rozširovať ponuku od Kochu a verím tomu, že čoskoro už budeme naskladňovať ďalšie produkty, či už na leštenie, pady, pasty od Kochu a rovnako aj ďalšie produkty z rady. Kľudne nám napíšte, ktoré sú vaše obľúbené, ktoré radi používate a radi by ste ich aj videli v našej ponuke a my ich zaradíme. Takže to je zatiaľ ku Koch Chemie všetko. A predstavíme si tu ešte zo pár produktov, ktoré keď používate Koch, treba si tieto produkty, tým že sa riedia, tak sa vám určite zídu takéto rozprašovače od IK Sprayers, čiže kvalitný výrobca, v podstate Camion rozprašovače, respektíve od IK, to je ten istý výrobca. Tieto rozprašovače sú litrové. Sú to klasické rozprašovače, do nich si nariadíte chémiu. Výhoda týchto rozprašovačov, jednak máte odmerku na tejto strane po 100 ml, respektíve po 50, a zároveň tu si viete napísať, o aký produkt sa jedná aktuálny, ktorý tam máte nariadený, prípadne viete si to takto otočiť a zároveň viete aj podľa farby, že o aký produkt sa jedná, na čo je určený. Čiže takéto IK rozprašovače klasické. Potom tu máme ešte takéto rozprašovače, čo sú 360-kový systém, to znamená 360 stupňov. Viete ich teda strikať aj takto, niekedy to potrebujete. A ako počujete, vnútri je takéto závažie, čiže ja aj keď to otočím, toto vlastne stále ostáva. Čiže aj keď to otočíte, gulička vám spadne dnuka a tým pádom stále ten obsah viete sprejovať, rozprašovať tam, kde potrebujete. Je to veľká výhoda, hlavne pri tých produktoch alebo pri klasických rozprašovačov, kde potrebujete to nastrkať dole hlavou niekedy alebo bokom a nejde vám to, tak tu vám to s týmito 360-kovými rozprašovačmi bude stále fungovať. Tieto sú 0,6 ml, čiže 600 ml, alebo zároveň aj takéto litrové. Rovnako tu máte vzadu opäť štítok, ktorý si viete otáčať, označiť, opäť označené po 50 ml mierka. Aj tu máte deliky v podstate v americkej mierke. To máme rozprašovače od IK, samozrejme tam sú ďalšie produkty, ktoré tiež budeme rozširovať, potom sú to nejaké chemicky odolné, respektíve rozprašovače, ktoré sú odolné silnejšie a agresívnejšej chémii, takisto plánujeme rozširovať. Ďalej tu máme IK Foam Pro, napeňovač, mali rozprašovače, teraz máme napeňovač, klasický tlakový, nariadíte si či už aktívnu penu, alebo šampón, alebo niečo také, s čím chcete, alebo aj APC môžete používať na nariadenie do toho. A tlakovo v podstate viete stláčať v podstate a rozprašuje vám ten napeňovač tú danú látku. Dobre, to je zatiaľ všetko. V podstate tieto produkty, tieto napeňovače majú 1,25 litra, čiže taký objem, využijete to, akože sú aj väčšie napeňovače s väčším objemom, vieme aj tie objednať, nie je problém, ak by bol záujem, stačí nám napísať. Linky na Koch aj na IK Sprayers nájdete pod videom dole. Rovnako nájdete aj na našej stránke,
či už keď si dáte vyhľadávať Koch alebo IK Sprayers. Dobre, to je za mňa všetko a v podstate vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.